dnes už musí byť človek trošku aj pamätník, aby si spomenul na to, že dakedy, zhruba pred nejakými 25 rokmi, kráľovala v predajoch aut trieda MPV, čiže veľké alebo trošku menej priestrané vany. V triede MPV mali svoje modely takmer všetky automobilky a dnes to všetko prechádza na SUV alebo crossovery, dokonca také legendy v MPV triede, ako bol Renault Espace, tak aj z toho sa stalo už SUVčko. A musím sa priznať, že sám som si tiež myslel, že MPVčka sa vlastne už ani nevyrábajú a z toho omylu ma vyviedol až slovenský importér značky Volkswagen, ktorý nám dal na týždeň do redakcie Volkswagen Touran. A je to asi posledný Mohikán triedy MPV, ktorý sa ešte vyrába. Predstavte si, že prvá generácia Touranu prišla už v roku 2003. V roku 2015 prichádza druhá generácia a stále ňou ostáva aj v roku 2024. Minulý rok prešiel Touran ľahkým dizajnovým faceliftom, napríklad môže mať LED svetlá a trošku väčším technologickým. Práve MPVčko je auto, ktoré asi najviac splňuje tie bežné potreby a tie bežné požiadavky na auto. Priestor, variabilita a pohodlie. A to pohodlie je už pri nastupovaní, pretože MPVčko je malinko vyššie ako klasické auto, to sedenie je vyššie, čiže veľmi ľahko sa nastupuje aj vystupuje. Nuž a v interiéri prebehla tiež modernizácia. Podstatná je tá, že Touran sa zbavil tých analogových budíkov pred vodičom, je tu digitálny kokpit, tie informácie sú mimoriadne dobre dostupné a čitateľné z tohto displeja, takže všetko podstatné sa vodič dozvie práve z toho displeja pred ním. Volant je multifunkčný, sú tu tlačidlá, ktorým sa dá ovládať rádio, hlasitosť alebo dištančný tempomat a iné bezpečnostné asistenčné služby. A vôbec tá architektúra prístrojovej dosky v Tourane je taká klasika, čiže štít, žiadne tablety, ktoré by tu vystupovali a to sa mi veľmi páči. Napriek tomu aj v modernizovanom Tourane je jeden veľký centrálny dotykový displej, cez ktorý viete množstvo vecí nastavovať, ale čo je podstatné, napríklad nastavenie klimatizácie alebo štart-stop systému, tak to je buď na hardwareové tlačidla, alebo klimatizácia má samostatný dotykový panel. Využívajú sa tu také tie slajdy Volkswagenové, že pohybom, posunom prstu zvyšujete, znižujete teplotu, alebo môžete zvýšiť, znižiť intenzitu fúkania. Je to praktické pri jazde. Samozrejme, keď niekto veľmi chce, môže si tú klimatizáciu riešiť aj cez stredový displej a ťukať a ťukať a ťukať. Ten Touran je to MPVčko a práve tá charakteristika tých MPVčiek je ten vnútorný priestor, praktickosť, variabilita. Je tu množstvo odkladacích schránok a priestorov, čiže naozaj tuto nie je núdza si všeličo poodkladať, dokonca možno aj stratiť a zabudnúť. A priestoru je to naozaj dostatok. Touran môže byť aj v 7-miestnej konfigurácii, to máme aj my, ale ten tretí rad sedadiel máme zložený a tá konfigurácia, tá praktickosť je výborná napríklad aj preto, že druhý rad sedadiel je tvorený samostatnými sedadlami. Každé sedadlo má samostatne Isofix, každé sa dá samostatne posúvať, tým pádom veľmi dobre sa dá variovať batožinový priestor, ktorý už v základe má neskutočných 834 litrov a po sklopení operadiel narastie až na neuveriteľných 1980 litrov. Dokonca sedadlo spolujazca pri vodičovi, tak operadlo sa dá zložiť do absolútnej roviny a vtedy vy viete v Tourane prevážať predmety aj dlhšie ako 2 metre. To je naozaj výborné. Ďalšou novinkou, tou technickou, je využitie nového koncernového benzínového štvorvalcového motora. Označený je ako 1.5 TSI Evo 2.
doteraz bol použitý len v T-Rocku, teraz prichádza už aj do Turana a Turan môže mať aj dízlové motory našťastie, tie sú s objemom 2 litrov v dvoch výkonových verziách 90 a 110 kW a práve táto 1.5, tak tá je 110 kW a môže byť buď kombinovaná so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou alebo so 7-stupňovým DSG, tak ako máme my, ktoré naozaj nemá chybu, radí veľmi, veľmi rýchlo a necúka. Výkon je 110 kW a celkom silný krútiaci moment, to je až 250 Nm, čo je podstatné, zaberá už od 1500 otáčok, takže na normálnu pohodovú jazdu a spoľahnutie sa na to, že Turan s týmto motorom vie aj zrýchliť, tak na to sa skutočne dá spoľahnúť a ten výkon naozaj stačí. Čo sa týka spotreby, tak v kombinovanej spotrebe uvádza výrobca číslo 6,1 litra benzínu na 100 km. Ja som s Turanom jazdil naozaj okresky, diaľnica a mesto a podarilo sa mi dostať na hranicu 7 litrov, čo je podľa mňa naozaj veľmi dobré a k tej úspore paliva prispieva aj to, že Turan vie vypnúť pri takej plynulej jazde po okreskách alebo možno aj po meste, keď sa nebrzdí, ale ide sa plynulo, tak vie vypnúť 2 valce, ide v režime 2 valcov, tak samozrejme aj tam sa to palivo dá ušetriť a naozaj neviem, prečo ľudia stratili záujem o MPV za ten týždeň. Nenašiel som chybu na tomto aute, že prečo by som ho nechcel, pretože naozaj spĺňa tie najdôležitejšie parametre, ktoré chceme od auta, keď ho využívame, keď s ním nepotrebujeme machrovať, ale keď ho máme ako predmet dennej potreby, tak práve MPV to spĺňa absolútne dokonale a treba Volkswagenu asi poďakovať, že je jeden z posledných, ktorý auta MPV ešte v ponuke má.